tie elementy, pretože sa nejako nespojujú so stažiami hier. Budem s Inžiou, ale za nich na prvé dni. No, ale včera som náhodný skin, ktorý som si dal, takže to nebude stály. Za druhé bude sa volať Exploited, že vraj v Minecrafte je Exploited. Tak ahojte. Ideme. Vidím ťa, poď domov. No tento dom diamantový spravil. Presne, a má... Počkaj, zameraj na mňa. Ide môj skin? Oj. Ja som Elementor, ty si Dinžovanina, toto je kvarc. Tak sa poď kúknúť, ako nám vyzerá dom, aby si bol šťastný. Hej, povedala si včera, že nevieš Čo? žrať s prežitiem survival. No? Hej, kraty. Hej, ale nedávaj si tie škaredé bloky, ja som žil. Malinku, ale tam už stačí. A je vlastne... Zamieň na toho ocelotíka. Neviem, už viem, že ho videli. On si bugol. Poď aj ty. Myslím, že nebude tá vec, ktorá dáva meno. To je len na počítači. Idem zabíjať príšery. So zapalovačom. Dobre, ja si dám Aby som zatiaľ. to uhasila, mám koláč. Zelenú, Jeden žltá, mizerný pavúk. modrá, oranžová, Čo ideš robiť? silná černá, silná zelená, počkaj, čo? Buglo mi to na chvíľu. A už sa mi to seklo. Biela. To si dám bielu a to si dám čiernu. Čo chceš robiť? Kde je tá? Lebo som za tebou. To Na je ocelota to nedáva, je ti to jasné. Mám. Lebo sme sa dohodli, ja som na zvisko. Buď psa, A on ocelota. sa nepočul. A otce sa nepočul. Počkaj, A keď tak... ty nemáš diabý meč. To som ja tak meč. Pozrela na moje. Povedala si, že niekto tebou na diamantový meč. Čo si ty? Ale to bola ja. Už som sa kúkla sem od tvojho. No ako, je to najnovšie. Sa to zmenilo. Ja Že si- tie šipky sú tunak. Aj ty si... Áno, idem postaviť svoje farmy. Na počítači by som ten dážď hneď zrušil. Claire Weather 1000. Lebo on hrá na mobile a ja na tablete. Ale nemám kanál, takže je to úplne na nič. A dobre, ešte natáčam. Áno, pravím tú reklamu na to, že asi zajtra alebo pozajtra stačí Sám. diely o redstone strojoch. Čo? No, nechceš? To je na počítači. Ja som dočiahla, stajal to otvoriť dvere. Vyskúšaj si aj ty. Stadiaľ to a to... Hej, to je vidno. Husté, čo? Ide to. A vy ich aj zavrieť. Áno, ide to. Vidíš? Ja idem domov a ty budeš zabíjať. Čo? Alebo si niečo. Tunak okolo nie okrem aut prasa. A zombie. A nemrtvých pavúkov, ktorých nezabiješ ani stokrát so zapalovačom. Kvôli čo so zapáľačovačom sa nezabíja? Čo je? Neviem. Čaká farba Ale ja spravím pri našich hlav. Elemento! Jaj. Ja som to len spravil také poradie farieb. Však Ale si inak- vravela, že má byť tento dom farebný.
Hej, A potom si ho spravila, nech si myslia diváci, že sme bohatí. hej. Tento rovný svet nemôže byť na srdciach. Vieš? Čau, ale ja som ho raz mala. Vidíš? To je ten zasran, ten pavúk. Idem preliť. Hej, ako si tam dám to pumpkinu? A už viem, Tu zozadu. máš. Je mŕtev. Zozadu. To nejde. Element to zameraj na mňa, kde máme dom? Aha, už ho Už vidím. viem. Nemám pichnutú tú blbosť. Tu čo tu? Čo? Či? Neviem. Či skeleton? Hej, Niečo spravil? skeletonovú onu. Zbraň, lebo som vystrelila hore, že či nemám oné zapichnuté. Hej, pozri sa! Čo robíš? A medzi strojmi malo byť aj taký stroj na osvetlenie. Že sa proste že sa Sem proste poď! Sem poď! normálny blok, ktorého je dom, Sem poď. vymení s glowstoneou. Lenže to je moc zložité Chcem ešte raz nastávanie. vidieť svoj skin. Zameraj na mňa. Ukáž? Hezkej. No, môžeš si to vymeniť. Ja viem, ale ja si vymením. Môžeme teraz natáčať 2 videá? Prosím. Tam chcem mať iný skin. Môžeme. Dobre, ale až keď skončí to... Ale inak máš pekný skin. Ja som náhodný, určite nebude Ale stále. počkaj, s tou rukou, ktorou robíš tie bloky, tam máš niečo rúžové či enchantované. Také. Myslíš? Áno, ja to vidím. Počkaj, musím osvietiť, musím niečo teď preč zapalovať. Áno, v tom glowstone, ako som vravel, má byť taká, že výmena fialové. Fialovú nemáš rada, ani rúžovú. A hneď. Hej, No, si dobugovaný. fialovú mám rád. To za tebou asi chcel sa s tebou niečo. Fialovú mám rád iba v nejakých málo veciach. Utekám. Napríklad, keď sa hodí k modrej. A to nemyslím tu je to, no tu je to pekné, tá fialová. Hodí Ja viem. sa k tomu. Ale ako samotné farby, fialovú, rúžovú a hnedu nemám rád. Až na to. A tá sa spojujú s ohňom, čož vytvára dojem torch. Má tam byť také vymenené, že blok domu sa vymení s glowstone, ale to je moc zložité. Podľa mňa stačia takéto torčky. Tu je zombie villager. To vám stačí, torčky. Tamto veľa redstoneov na jeden glowstone. To bude sranda ich zabíjať. Pre mňa chceš ty tak kľudne. No, ja nie som na zabíjanie takto. A na pigment. Ja nie som na zabíjanie takto blízko. Ja som na zabíjanie tak, že vytvorím redstone. Tak urob. Jasné, teraz by to mal. Ale ďaleko, lebo nám vybuchne dom. Tu nemáme pressure plate. Gas! Lenže tu není žiadny redstone ani pressure plate, takže nič. Je tu gas. Fakt? Tak ukáž, koľko tu bude gastov. Teraz. Ty mi to pomáhaš. Hej, ty si taká Ty vytváračka vole, píšna. koľko ich tu je. A spolu aj pigmenov. Ja som jednoho pigmena a jednoho zombika na gastá husté. Ja som nepochopil. Prepáčte, že tu niečo ruší, ale je to Sony. A chcem, aby tu bolo úplne ticho, okrem nás dvoch, lebo my hráme. Tak dobre, idem pospavnovať nejaké iné veci. Dobrý nápad. Keby sme tu mali tých šamanov, ktorí hovorí Slajbo mňa na nikom. A budeme je tu aj ten látik. Pomáhaj mi. Je tu
tu aj silverfish do prčíc. No presne, ja ich vytváram. Ale oni sa nám dostanú do domu. Fakt? Hej, oni to dokážu. Hej, myslíš, že Creeper vie vybuchnúť diamantový blok? Hej. Aha. Šimon, ak nám to zničí Tak dom. silverfishka, slimeov, magma cubov, creeperov, endermanov a Prečo si to sem netopierov. dal? Veď zaujímavé. Zabijem ťa, ak mi zničia dom. Áno, bol by som rád, keby si zapla PvP. Prečo? Robíš nejakú sprostosť. Fakt? Ocelot je v kuchyni. A už nie, chceli von. Kvarc. Ak ty povedal, že to je slanina, Hej, lebo to vyzerá. to je kvarc. To nepoznáš. Viem, čo to je. Som v dome. Poď donútra, už musíme ísť spať. Vieš čo? Ja idem spať. Tak okej. Ale počkaj, musím niečo spraviť. To som.